14-ročné dievča v noci skočilo bosé zo strechy mexického sirotinca, aby ušlo z monštruózneho pekla, kde boli deti vystavené sexuálnemu vykorisťovaniu, indoktrinácii a podľa svedectiev aj nelegálnemu odberu orgánov. Človek, ktorý toto celé riadil, sa na verejnosti hral na uznávaného experta na sekty. Vystupoval v televízii a bral peniaze od štátu. Jorge Erdely Graham si vytvoril dokonalé krytie pod zámienkou záchrany detí pred sektami, ich odoberal z rodín a zatváral do svojej siete viac ako 40 útulkov naprieč Amerikou a Európou. Ľudia mu slepo verili len preto, že sa označil za ochrancu. No odhalenia ukazujú, že bol súčasťou medzinárodnej siete a prednášal po boku najznámejších západných antikultových ikón ako Steven Hassan, ktorého mená figurujú v svedectvách obeti únosov a psychického teroru. A je to ešte oveľa horšie, pretože tento zvrátený vzorec tzv. Strážcov spoločnosti sa opakuje. Presne tú istú retoriku roky využíva aj známy český aktivista Jakub Jáhlo. Pod rúškom humanitárnej misie v Afrike vyzbieral milióny korún, no dnes čelí mrazivým svedectvám zo znásilňovania maloletých sirôt a ich omamovania sedatívami. Toto je desivá realita transnacionálneho biznisu so strachom. Samozvaní experti vystrašia spoločnosť, získajú si imunitu, prístup do médií a štátnych štruktúr a v tieni páchajú tie najzvrhlejšie zverstvá. Ak títo ľudia riadili sieť hrôzy celé dekády, komu vlastne veríme len preto, že nosí masku ochrancu?